Ako sa vy staviate k digitalizácii, umelej inteligencii? Naozaj prídeme do času, kedy vlastne ten HR proces pôjde cez umelú inteligenciu, alebo stále tam ten ľudský faktor má svoje opodstatnenie? No, podľa mňa ľudský faktor bude mať stále opodstatnenie, lebo navnímať toho človeka je podľa mňa veľmi, veľmi dôležité, ako sa hodí k tomu klientovi alebo do toho tímu klienta, nakoľko my, keď robíme výberové konanie, tak pre nás je veľmi dôležité, aby sme prišli ku klientovi a navnímali si samotného klienta, samotné oddelenie, kam má ten človek nastúpiť, aj samotnú spoločnosť. AI bude brutálny pomocník a už aj teraz je. My dokonca už pracujeme na internom AI, čo sa týka HR, databázového systému, ktorý by, keď sa nám to podarí, aj s našimi kolegami, tak bude spolupracovať so sociálnymi sieťami a to bude potom, že úplne brutálna rýchlosť, ale cez to všetko, celú tú prácu, ktorú aj spraví AI, musí človek skontrolovať. Bez toho to asi nepôjde. Čiže už vlastne ste na tej ceste spolupráce s umelou inteligenciou, ale Jasné. ten ľudský faktor v tejto chvíli nehrozí teda, že by vaše HRistky stratili prácu.